Ako úžasné je to, že zase točíme video. Áno, úplne. Ja viem. To sme strašne unavení, to vám hovorím takto dopredu. Ale ešte máme ten kúsok energie, ktorú vám chceme predať. Because we love you so much. Takže ahoj, ja vás vítam pri tomto novom videu, ktoré je na mojom kanáli, pretože u Ziky už ste možno mohli vidieť video, ako sme sa spoznali a vlastne taký príbeh nášho kamarátstva. A teraz urobíme také menšie pokračovanie, a to tak, že sme dali na Instagram, Facebook a tak ďalej fotku s popiskom, že vlastne sme sa vrátili naše kamarátstvo, pretože sme prešli veľa kilometrov a zase sme sa stretli, daj na to. Ale akože ešte predtým, ako začneme, pozrite sa, aké má Zika úžasné ponožky. Dnešné video vlastne budeme odpovedať na otázky, ktoré ste sa nás pýtali a sme takí napätí. Ale práve teraz čítam akože ste super, Zika daj Majovi úlohu, nech vypije vodu zo záchodov, alebo nech vypije mlieko s kolou, alebo džúsom. Prepáč za gramatické chyby, prosím pozriem ma do videa. Ahoj Betka, máš fakt dobré nápady Betka, si nejaká ofenzívna. Poďme otázky. Myslíte si, že vaše kamarátstvo je také ako predtým a pohádali ste sa niekedy? Ďakujem. Fú, nepohádali sme sa, nie? Či áno? Máme také obdobia, kedy viac spolu komunikujeme, kedy menej, keďže každý má z nás povinnosti, ale hádali sme sa nehádali, či? Nie. Nie. Wow. Zika, čo nemáš rada na Majovi a Majo, čo nemáš rád na Zike? Toto je, že a to teraz odpoviem na koniec videa, pretože... Ja ani neviem, čo na tebe nemám rada. Ja nemám rád, proste, že vždy, keď príjem za Zikou niekde na návštevu, tak sa začneš krapkať pod pazuši. To není pravda. Ako sa máte? Dobre. Čo? Ako veľmi máš rád Ziku? Zika, páči sa ti Majo? Aký je váš obľúbený horor alebo film? Keď sme pri filmoch, Zika nevidela Harryho Pottera. Ale... Najlepší zážitok? Tých je strašne veľa. Ja mám pocit, že vždycky, keď sa stretneme, sa niečo super stane, takže... Lebo viete proste tým, že keď sa s niekým nevidíte často, tak akože furt keď sa stretnete, tak si to tak vážite a proste je to úplne také, že jasné. Koľko máte rokov? 19. 16. Máte nejaký najväčší trapas spoločný? No, včera. A to nebol trapas môj, ale to bolo také všeobecné. Áno, mne sa stal trapas a Zika, viete čo robila? Ona to natlačala. Ale, áno! Ja som jazdil na Segwayi a narazil som do skrine a zhodil som 2 trofeje. To je hrozné. Na návšteve. To je hrozné. Vieš čo, keby si to stane tebe, podľa mňa, tak by si neviem čo robila. Ja by som asi plakala, ja neviem. V čom sa najviac podporujete navzájom? Jazyku najviac podporujem, alebo proste sa mi strašne páči myšlienka toho, že ako keby ona točí videá, ktoré ju bavia točiť a ako keby sú úplne také iné, ako sú na tejto scéne. A proste, že nerobí rovnaké veci a tým pádom aj keď napríklad niekedy tam nedá ten clickbait a vy si to nepozriete, pretože neviete čo je dobré, tak proste časom to prinesie určite ovoce, toto bolo úplne, že ďakuješ, nemáš za čo. Majko. Čo sa podporujeme, tak ja sa snažím Majka podporovať. Keď má nejaký problém, alebo proste vo všetkom sa ho snažím podporovať, aj v YouTube. My sa vlastne celkovo napríklad aj v YouTube podporujeme, keď si vezmeš, sme sa tak posúvali vždycky spolu, takže to je veľmi skvelé. Chápete? Dobre. Majo, ďalej, že seš Zika a Zika ďalej, že seš Majo. Joj, Majko, však čo? To nerobím. Joj, Majko. Majko, prestaň. Maja Semana. Alter ego. The alter ego. Oj, daj ty niečo, taký mazu. Nemôže. Moja mama mi donesla cestoviny a neboli čierne. Boli biele. A ona vedela, že ja nie som rasista. Ty nie si, ale máš čiernu mikinu. Aký máte názor na českú a slovenskú YouTube scénu? Fú! No vyjadri sa. Neviem, akože mne sa páči hlavne to, že akoby súhlasíme vo veľa veciach. Ale zase, no hej, ale ako aj vo veľa veciach niekedy možno nie, ale ako väčšina, čo sa týka, tak to áno, pretože my sme takí tí trošku iní tvorcovia, ktorí ako keby sú takí iní. Doslova. Neviem, nesúhlasíme s nejakými inými možno tvorcami a ich tvorbou, čo sa deje na scéne, ale ako keby nejak to neriešime, proste my si ideme svoje veci. No. A to sa snažíme robiť čo najlepšie. Dobre si to povedal, áno, že proste sú určité problémy a tak, ale zbytočne je to podľa mňa aj takto verejne hovoriť.
ja mám tiež svoj názor vlastne na to, čo sa deje okolo, ale určite vás tým nechcem zaťažovať a proste na niekoho iného hovoriť zlé veci, lebo by to nemalo zmysel. Please give me like and a like for this video for Majko Seman. You know what to do, babe. Napríklad, no nebudem ti to teraz... Ako by si reagovala, keby ešte Majko povedal, že s tebou chce chodiť? Zahrajme scénku. Ziga. Chcem s tebou chodiť. Čože? Si robíš srandu? Nie, ja to myslím vážne. To, že tam sú kamery a všade to všetko točí, neznamená, A že to tie je svetlá, prank. čo to... It's a prank. Ty si moje svetlo. Baňažako. Ako svetlo. Kde sme sa spoznali? No. My sme sa vlastne spoznali ako keby... Cez internet. Cez internet. Cez YouTube. Cez YouTube. YouTube spája, ale aj Áno. rozvracia, ale nás spojil a nás ešte spojil. nerozvrátil zatiaľ. Hej. Povedzte si navzájom čau. Čau. Čo vás zaujalo na tom druhom? Tak viete, že uvidíte prvý raz Lady Ziku, ktorá proste príde a otvorí ústa, už ich nezastaví. Proste má takto túto pramene vlasov zafarbené na každú inú róžovú farbu, takto tuto niečo. Ale ako keby mňa zaujalo to, že proste bola strašne taká iná ako ostatní ľudia, ako v tom veľmi dobrom. Wow, odpadla som. Nie! Nemôžeš klamať tvojim fanúšikom, keď povieš, že som odpadla, tak padaj. Aha, tak už som zasa pripadla. Mňa čo na Majkovi zaujalo, proste všetko, ja som vlastne, čo je aj v tom mojom videu vysvetľovala, že ja som videla na YouTube a proste úplne sa mi páčilo tvoje správanie, tvoja povaha, osobnosť, aj ty ako človek proste celkovo. Chápeme to, miluješ Mazika. Ale ja nemám nikoho. Toto bolo z dnešného videa všetko. Snáď sa vám nejak páčilo a možno si sa dozvedeli niečo viacej o nás a o tom, že aké máme úžasné životy v úvodzovkách. Však sú dobré. U Ziky je jedno super video, takže si určite budete pozrieť a vidíme sa snáď pri nejakom ďalšom videu. Takže sa majte krásne, prajem vám pekný víkend, deň, čo už len bude. Bolo mega, konečne sme to natočili!